Hľadáte ideálnu skladaciu vaničku na kúpanie pre vaše bábätko, či už na doma alebo na cesty? Tak dnes si ukážeme skladaciu vaničku zo značky Zopa, model Aquatico, ktorý má takéto rozťahovacie nožičky s protišmikovou úpravou. A aj keď je vlastne veľmi kompaktná, keď je zložená, tak po rozložení nám z nej vznikne plnohodnotná vanička na kúpanie. Vo vnútri vaničky máme protišmykové prvky, ako je napríklad názadoček, keď už to dieťatko je väčšie a vo vaničke nám už sedí. Takisto tu máme termosenzitívnu zátku, ktorá slúži na to, aby sme si mohli sledovať, či máme vo vaničke ideálnu vodičku na kúpanie. Ďalej tu máme praktické uško, za ktoré si môžeme vlastne vaničku zavesiť, v prípade teda, keď si ju potrebujeme niekam odložiť. Takže ako ste si všimli už na začiatku, keď tá vanička bola zložená, je veľmi maličká, kompaktná, takže je veľmi vhodná napríklad do menších bytíkov, ktoré majú menšie kúpeľne, alebo prípadne aj do domčekov. Takže ak vás táto vanička zaujala, všetky farby, tie farby sú 3, nájdete na našej stránke bambiny.sk, alebo nech sa páči, zastavte sa u nás na našej predajni Bambiny v Trnave, kde si ju môžete naživo pozrieť a vyskúšať.